riziko. Prežiť môže iba jeden. Rozhodni o tom ty. Local Freestyle Battle. Zdravím divákov Local Freestyle Battle, toto je posledné tohtoročné štvrťfinálové kolo. Moje meno je Shorty a veľmi rád uvediem dvoch pánov na olenie. Opak versus Separ. Naopak, ješ prvý. Ha! Dostať teba do betlu je jak objednať si pizzu. Kokot, ale donáška trvá hodinu, natrám si ťa na rožok. Makový, s kakaukom. Každé ráno si môžem dať také uplakané repové pišule ako si ty, ktoré zožerem, že ham. A potom poviem príbeh o tomto reperovi, ktorý sa strašne miluje. Minule som sa jebal do polusu na most legendary kebab. Pred vchodom stal uplakaný Separ. Pýtal som sa, či si nedá hryza. Do prsta ma hryzol ako nenažraná krysa. More, pusti ma, čo ti je? Pýtam sa ho nechápavo, na mňa kúka cez slzy jak Fester s Largeom. Vačky pod očami, že si do nich môže vložiť kľúče. Myslel som si, že mám taký prúser. More, nepláč, veď reveš bez prestávky. Môžem ti pomôcť, máš mokré tepláky. Hádam je to preto, že mu uvoľnili postup. Aj keď strapom mu ušiel omilu, chceli ho počuť a posunúť do kola, kde už musí zajebať rap. Možnosť tejto protekcie plačom uvoľnil tie. Na seb má zlý deň a vyžuchanú pošvu. A vďaka tomu vidím ho jak zúboženú trosku. Tak mu podávam ruku, bo chlapec musí na nohy. Keď sa podlomili, cítil som, že chlapec má kozy. Oh! Pýtal sa ma, či je v pohode ostať tak prísny. Aj keď má na chrbte vykerované Walt Disney. No v pohode je tá, na hrudi je to meno Jim Jones. Postaví sa na nohy a reve ako King Kong. Zajebal som piči, na to netreba dôkaz. To nebolo fér, že ma vyjebali z gramo rokaz. Bordel pre opaká. A čo tak vypočuť si Separovú slovu? Poďme na to, Separ. Haló, haló, počuť ma. Kto ty si? Uvez mi, kto ty si? Jak ťa mám disovať? Ja nevím, kto si. Nemôžem ťa ani disovať, bo neviem, kto si. Koľko máš dobrých vecí, podľa mňa tak tri. Ganja, Bratislava, Slavín. Nej si rapper, si piča, pýcham nož do slabín. Mal si dredy, vyzerali ako zapletené chlupy z vagín. Čo to bolo, čo ti jebe, čo si malý? Uveril si tomu, že si z Jamajky. Reggaetonový umelec Petr Žalky. Pritom jediná Jamajka na tebe sú korálky. A prehulená hlava z Majoranky. Bože, si tak zlý, že lepší aj moje. To už čo je, si suchý, jak chleba, máš pojem. Opak je gay, opak je fake, opak je na piču, tak sa mu smej. Opak je fuj, opak je zlý, opak je úplne pripečený. Hej, hej, volá Mayday. Opak je škaredý, jak Macy Gray. Opak je degeš, opak je reggae, opak je mimo, to vidím na tebe. Opak je naopak, vagina v galotách, opak je tvoj úplná slabota. Neviem, čo si si myslel, za tých 50 rokov v rape si prispel. Menej jak ja za 5, tak vystrel do piče preč a zastav sa až v Litve. Mňa že vyhodili z gramov, tak to ti musí jebať. Taká istá pičovina, jak tvoj vymyslený kebab. Opak robíš folk, stop, Separ je ten, čo v rape znamená strop. Hey, bordel pre oboch, toto bol Opak a Separ, na biče Vicky Hazard. Tak milí diváci Local Freestyle Battle, hlasujte, kto postúpi do ďalšieho kola. Prajem vám krásne sviatky. Ak si sa zabavila, chceš ešte viac, tak tu hýbaj na našu stránku a tu si volačo kúp v našom e-shope.